Na nový rok oslepačí krok. Ale čo keď už ani ten nový rok nie je to, čo býval? Naše babky v tomto dieli silvestrovských babiek riešia dilemu. Tak bude 31. decembra? Alebo ho naozaj preložili? Nech sa páči, počúvajte Babky v podcaste. Na, Filenka, čo si taká skormúcená? Čo sa ty omáčka zgrsla? Ale nie, ale veď už je to tu. Posledné dny sveta sa blíža. Čo? Som čítala, že tento rok Silvester vychádza na pátek 13. Pátek 13. Až ma tak stráslo. A to není ani poverčíva. A to kedy stihli zmeniť? No nescihli, ale ja čul neviem, či to vôbec my stíhame osláviť. Však už je po Vánocách. No máš pravdu, Filenka, to bude nejaká logická hádanka, na keru už my dve veru nestačíme. Mariena, ale ja som si sedela doma a naraz venku len tresk, bach, reku. Už to aj začalo. Ohnostroje. Alebo ozaj už ten konec sveta. Rýchlo som vyletela na ulicu a čakala, že vyhlása poplach. No. Čakám na kolísavú sirénu. Áno. No a nakoniec vysvetlo, že to Anča robila odpalúvané cesto a nejako sa jej nedarilo. No to je celá Anča, ona porád skúša tie nové receptúry. By som sa nečudúvala, keby to delom aj odpalúvala cez pol Pieštan. No však to ti tak aj hučalo, Mariena, cez pol Pieštan. Na chvíľu sa mi ti teda fakt zdálo, že pustá ozaj aj tie sirény. No ale nakoniec to prehlušili koledámi. Tieto dny vánočné a novoročné, to ti je samá radosť a obdarúvanie. Veru, obdarúvanie akurát, že volakéri ta obdarujú len tým, čo sami nescú. A mne ti tá Anča minulý týden doniesla, že dostala od susédy, že sa chce podeliť. A tam veľkými písmenami treska bez rýb. A z čeho to bolo? Ale ani neviem. Veď som ani nemala odvahu sa do toho pustiť a ozaj. A kde je Anča čul? No však poznáš, išla na akési povánočné či medzisvátečné rande. A čo si dala zasa nejaký inzerátik do ABčka? Ale však takto sa dnešnej modernej epoche už ani nezoznamuje. Všetko si je voľaké domochlené. Minule som si bola kupovať čokoládu na zákusek a čítam tam tie ingrediencie. No tam ty o čokoláde nebola ani zmienka. Ale prosím ťa. No ale hlavné, že sa to volalo pochútka s chutou čokolády. Hovorím, milá pani vedúca, ale však tej čokoláde není ani kakao, ani žiadna čokoláda, no čo tam je? A čo si ju vymenili za inú? Ale no nevymenili, všetky boli stejnaké. No vedúca povedala, že to sa čuleky tak robí. Všetko drahé sa nahradí lacným, no hlavne, že to aspoň trochu chutí ako predtým. No ale však cenu nehajú jak bol. Oni ušetria a my to zaplacíme. No ale ja sa na čokoláde ogabať nedám. No a ako to? No ale však nepamatáš, jak som si vyhrala jeden rok tej bločkovej lotérii, čo si ma pozvali na exkurziu do toho švajčiarskeho závodu na čokoládu. Ale to ja neviem, to si sa ty ani nepochválila, ani nepriznala. No tak ale si by ste mi porád závidzeli. Mariena, ale to ty teda bolo. Fabrika jak svet. Čokoláda sa valila normálne dolu jak studenovodské vodopády. Ale hýbaj. No, videla som to na vlastné oči. Príliv čokolády na jednom mieste, odliv peňazí na druhom. No a ja sa si ani nečudujem, že toho roku tie švajčiarske banky skrachovali. Však tí švajčári všetko mínajú na takéto sprostosti. No ty si ešte jaká odborníčka na penáze, Filenka. No to som ani netušila. Však keď som ti bola v tej fabrike, tak jak som ti hovorila, že čokoláda a penáze sa tam len tak láli, no tak nič som si nekúpila. Nebolo za čo. Ale keby si videla tých ľudí, chlemtalo ti to tam čokoládu na litre. Paltníci akýsi. No ty si nedala, Filenka? No tak no dala Marienka. S kohútikou ty tiekla biela, mliečna a ešte aj horká. Hubu som si otrčala. 5 rázy som sa otočila. No ale potom ti to prišlo. No čo sa stalo? Čo? Ale krče.
brucho jak balón. No to si viem No predstaviť. záchvat žalúdka, to si nevieš predstaviť. Hore kúvala som si však po cichučky. Však keby mi v tom Švajčiarsku, nedaj Bože, zavolali rýchlu, tak by som sa nielenže nedoplacila, ale by si mi na sone z tej čokolády isto videli aj malých Mikulášov. Toľko som toho pohutala. No. Spáleným záhy a zaštuplúvanú prdelu som sa odkydala preč. No to sú zážitky. To sú zážitky. No a odtedy švajčiarsku čokoládu rozeznám na kilometer. Človek, aby sa bál kúpiť aj čokoládu, že v nej bude namiesto nejvoláka, no čo ja viem, aj slanina. No ale pátek 13. Filenka, to mne sa nepozdáva. Však to vždycky bývalo na konci roka, posledný deň, nie? Ale však tak teraz už dosť se hovorí, čo chce a nikto nevie ani, čo je pravda. No predstav si, čítala som, že aj Pythagórova veta sa bude meniť. A čo také povedal, že mu to mosá korigovať? No povedal! A čul je z toho pravouhla diktatúra. Pravouhla diktatúra? No a to ty je čo? No to je vážna vec. Keby sa mu tie kruhy tomu Pythagórovi vtedy nerozutekali, mohlo byť všetko ináč. Ale ja si nevím, Mariena. Ja som za Indeo čula, že nebyť Archimédovej vety, tak by sme nevedeli ani chodiť po zemi. Ale čo si ty nechodila do ľudovej nedelnej školy? Veď to je predsa zákon gravidity, ale pátek 13. Silvester? A nemohla si to ty omýliť nejako popliecť? Ale no nemohla. Teraz sa všetko mení. Samé novosti schvalujú a toto ty im, no teda vrchnosci, napísal ten umelý mozek. A ten by toho vác než my dve dohromady. No teda 3, aj Zanču. Točkaj, vytáhnem ten môj MacBook, skúsime sa ho opýtať. No určite toho nevie vás, jak Mitri Zanču dokopy. A ty to ešte aj používaš? Som myslela, že po tej ošemetnej situácii s mešťanostom si sa tej dáblovej veci načisto zdala. Ale tak no niekedy, keď sa idem kuknúť, či mi napísali dzeci. Áno, tak teda skôr nenapísali. No, ale kúkaj, už to naskočilo. A tak? A ty vieš, jak to vypadá? Počkaj, ale tak teraz ho tam musíme dať ten mozek, no? No vieš ty, jak to vypadá? Umelo, Mariena. Presne tak, jak čuleky polka sveta. No však preto je aj umelý. Dočkaj, však tuto to napíšem tuto do rádečku. Umelý mozog. Kčig. Čo všetko ví? To si skoriguje písmena. Áno, vidím. Nebesa, to ti je nechutno. Zakry mi oči, Mariena. Však to vypadá jak živé. Ale no. A kde to má hubu? Jak to vypráva? To asi nebude ono, Mariena. Počúvaj, píšu, že je gumený a natahovací. No nie, my potrebujeme umelý a navyše taký, ktorý aj vypráva. No tak skús napísať. Tak umelý vyprávací mozek. No, ukáž. Nič. Ale Mariena, čo sme my neni dosť inteligentné, keď to ani nevieme nájsť, skús napísať umelý inteligentný mozek. Tukaj. Umelý inteligentný mozek. Tvrdé, meké. Aha, koriguje. Dobre. No vidíš, Marienka, už to tu vidím. To je ono, umelá inteligencia. To je to, čo hľadáme. No, poďme na to. No, podmágneme to. Tak. Napíšte otázku, na ktorú chcete vedieť odpoveď. No. A počkaj. Napíš tam, prečo nám chodzá také nízke dôchodky. A ešte tak neskoro. Alebo spýtaj sa, prečo zrušili autobusy na Mijavu. Však ja nemôžem chodziť už ani na jarmeky. Ale no, počkať, tak pekné po porádku. To musíme pekné po jednej otázke. Však ho domoceme. Pekné dočkaj, najprv ho vyskúšame, či vie, s kým má dočinenia. No, dobre. Vyskúšame ho. Napíš to tam. Kto sú to Fila a Maras Pieštan? No, čul sa dívaj, jak sa to krúci, celé to bliká. Je to tu.
Fila a Mara sú dve milé a pekné píšanské babky. Že milé a pekné. To takto sa nemôže, milé. No nemôžeš, ak to je pravda. My sme aj milé, aj pekné, aj keď neviem, či to platí o Anči. A vidíš, Dano, sme sa neopýtali. Dopíš ho tam, napíš. Anča. Stará dievka z Pieštan, ktorá sa už dlhé roky snaží nájsť životného partnéra. No. A ty chceš pochybovať o umelej inteligencii, kedy vie takéto intimnosti? No ale jak je to potom s tým zmeneným Silvestrom? Že by to odhlasovali na vyšších miestach? Alebo že by sa takto tá inteligencia sama doplietla? Vieš čo, Fila, nezdá sa mi to. Tá 13, to je velice prapodivné číslo. Ale vieš čo, my tej umelej inteligencii nastavíme zrkadlo. Počkaj. Dočkaj, ja mám vače. No kúkaj, dáme ho sem, áno. Kúkaj. Jasná ako facka. Keď sa to tej umelej inteligencii pýtali, ona sa určite česala pred zrkadlom a ona to videla obrácené. Veď 13 je v zrkadle 31. Mne si odľahlo, Mariena, však my ho ešte ozaj stíhame. Urá, Silvester bude tak, ako má byť na posledný deň roka. Ešte, že sa tie hlavné tradície nemená. Však ja mám aj prskavky nachystané, aj šalát od Vánoc naložený. No tak utekaj domov po koláče. Ja načapujem malinovky, zavoláme Anči a štrngneme si všetko najlepšie do ďalšieho roku, aby sme ten nový rok nikdy nezmeškali.